Máme hneď niekoľko dobrých správ pre mamičky. Vláda dnes schválila zákon, ktorý odstráni 20-ročnú diskrimináciu matiek. Výchova dieťaťa už nebude mať negatívny vplyv na výšku dôchodkov. Po novom sa na matky počas materskej a rodičovskej dovolenky budeme pozerať tak, ako by riadne pracovali, čo im zvýši dôchodky. Platiť to bude pre všetky matky, seniorky, ktorým to prepočítame aj spätne, pracujúce matky i budúce mamičky. Držte palce, nech to prejde aj v parlamente. A ten už včera definitívne schválil ďalší náš zákon, ktorý mamám výrazne uľahčí život. Po novom už nebudú musieť behať po úradoch, ale sociálna poisťovňa im automaticky vyplatí tehotenské i materské. Stačiť bude len to, že lekár zapíše predpokladaný dátum pôrodu do elektronickej tehotenskej knižky. Jednoduchší bude aj prístup k OČR-kám. No a do tretice veľmi ma teší, že sme napriek náročnej konsolidácii zachovali nedotknuté všetky rodinné dávky. Či už ide o tehotenské, príspevok pri narodení dieťaťa, materskú, rodičovský príspevok, obedy zadarmo a podobne. Všetkým mamám prajem pekný deň.